Já se v těch rasách až tak moc nevyznám. Ale toto je Yorkshireáčik, ano, to je jasný Yorkshireáčik, tam to netuším. Ale obi dva psíky jsou, to je čivka, dobré, to je čivava. Ono, keď je tu takto zamaskované, tak ta rasa se dost ťažko odhaduje. Nejlepší na tom je, že ten oblečík sa oni pokúšajú tiež tak otriať ako srst. Nevychádza to. Pozerám, že Chihuahua má na sebe dokonca oblečík s nápisom. Veľmi ľahko tým pádom môžete pomenovať psa, dať mu to na chrbát. Keď to nosia futbalisti, prečo by to nemohli nosiť aj psi? Veľmi ľahko je rozoznáme, hneď budeme vedieť, s kým máme dočinenia. A ešte keby sa to odlišovalo farebne, raz, dva by sme odlišili aj či je to pes alebo fenka. A tu máme dva pudlíky. V žltom, žlto-zelenom, brazilské farby. Pudlíky sú naše, farby sú brazilské. Čom aj tie majú nápis. Mimochodom, s tými farbami a nápismi to nie je až taký zlý nápad, pretože najväčší konflikt medzi psíčkármi vzniká práve, keď sa stretne pes s obsom alebo fenka s fenkou, takže takto by sme to veľmi ľahko na diaľku rozlíšili, ako napríklad v tomto prípade. Obliekli ste ich farebne, takže toto je Hauko, či nie? Áno, Hauko, toto, aj toto je Hauko. No tak momentálne mi tá farebná rozlišovacia schopnosť trošku zlyháva. Áno, poslušnosť, poslušnosť. Za keksík sadne aj ten môj. To je inak zvláštne, pes chce vždy to, čo má iný pes. Ja môžem nosiť po vreckách tony granul, tony piškot. Ako náhle má niekto z mojich známych na prechádzke piškotku alebo granulu, ktorých má on doma plné misy, tak je schopný zožrať čokoľvek. Vítaj. Tak tu máme červeno-bielu kombináciu. Biele nápisy, červené podklady, alebo biele podklady a červené nápisy, opakujem. Všetky tieto kostýmčeky pochádzajú z butiku Riky v Banskej Bystrici, sú určené na... Tomu sa hovorí naháňací vlastný chvost. A všetky si ich môžete zakúpiť, ak navštívite Banskú Bystricu a zájdete na námestie Slobody. Tam je butik Riky. Ešte máme nejaké oblečky na voľnočasovú aktivitu. A máme tu nejaké škótske vzory. Ale v škótskom vzore sa nám nejako prudko nechce chodiť. Oni Škóti sú nielen skupí, aj leniví zrejme. Ale jaj, chlapci, aký ste na seba nejaký čudný. Vy sa vidíte prvýkrát v živote, alebo ako? Tedy Chihuahua, nazdar. Ty si? Ale my sme Bobby. Bobby, ahoj. Yorkshireáčik má tú výhodu, že v prípade zlého počasia ho treba zvobkáte aj do kabelky a vtedy oblečík veľmi dobre padne v hod. Nazdar. Ty si tuším mimo súťaže a respektíve mimo modnej prehliadky. A sú tu ďalšie modely z butiku Riky. Krásne ostrihané pudličky. Ružovučka. Prosím? To sú prší už pláštiky. Prší pláštiky, takže keby nám zapršalo, neplačte, ešte neprší, zlatka moje. Naopak svieti slniečko. Nádherné prší pláštiky. Ako dlho trvá, kým sa ten prší pláštik aplikuje na takéhoto pudlička? To trvalo pár sekúnd. Pár sekúnd, takže priatelia, a ešte pozrite sa, dá sa v tom vykonávať čokoľvek. Cikáme alebo nie, utrusili sme značku, zanechali sme tu stopu, pomerne malú, vzhľadom na veľkosť stopovateľa, pardon. A prichádzajú ďalšie modely, opäť modro-červené, teraz je to Hauko, toto si už pamätám. Ten má dokonca veľmi praktický ruksak, tento prší pláštik. Takže psík sa môže stať zároveň aj nositeľom vašich dokladov, keby náhodou chceli dokladovať vás, prečo ho máte pusteného, alebo sáčky, samozrejme, ďakujem. Sáčky na exkrementy. Tento zatúl. Denis, sadni. Všimnite si, že tento prší pláštik z butiku Riky má dokonca aj kožušinku. Ja neviem, ako sa k tomu ten pes stavia, aby ste to nepomýlili potom ostatné psy. Že budú v tom tušiť niečo úplne iné. Maskovaný pudel za líšku.
Ďakujem pekne. Modely z butiku Riky v Banskej Bystrici na námestí Slobody. Ak máte záujem, pokojne sa tam zastavte. A prichádza ďalší prší pláštik, ale dokonca už aj s kapuckou. S kapuckou. Norský vzor by som to nazval. Norský vzor. Frajerské vrecko na pravom zadnom stehne. Ukáž sa. Miláči, keď ťa fotografuj, díva sa na fotografku. Zadoček nie je bohoviečne na fotografovanie. Takže to bol ďalší model z butiku Riky. A ďalší prší plášti norského vzoru, alebo nejakého takého seversko-slovanského. Ale pozerám, že tam sú vyšité ako keby jelenčeky, takže to je ľudová tvorba. Rustikálne motívy. A toto už nám prichádza niečo modernejšieho. Šušťáková súprava. Je to delené, ale... A pozor, pozor, priatelia, toto je veľmi praktická záležitosť. Dáždnik na psíka. Dáždnik na psíka. Samozrejme, musí to byť menšia rasička, pretože čím väčší pes, tým väčší dáždnik musí byť. A v tom prípade už potom trpí majiteľ, hoci pes je v suchu. Ten môj to rieši veľmi jednoducho, schová sa mi k nohe a odmieta sa odo mňa pohnúť. A ďalšie modely. Tie kapucky sú úplne úžasné. Aj sa to zapína pod tým krkom. Dá sa to aj zapnúť. Áno, takto si to zapneme, aby nám nenapúkalo na krk. No, priatelia, myslím, že keď vás mestská policia zbadá s takto oblečeným haukom, tak im padne sánka a zabudnú aj to, že vás chceli kontrolovať, či máte nejakú známku alebo povolenie. Alebo sáčky. Nádherné modely, všetky si môžete zakúpiť v butiku Riky. Neplač, miláčik, si na modnej prehliadke. Buď rada, že ťa neprehmatávajú. Takže butik Riky, Banská Bystrica vám ponúka tieto modely prehávkov, ale samozrejme nie len pes, ale predpokladám, že každý pes cíti, keď je stredobodom pozornosti. Ďalší model. Vyzerá to síce ako záchranár trošičku, ale aspoň sa bude vynikajúco vynímať na snehu, takže skôr do zimy. Aj toto je také zimné oblečenie. A pozor, tu sme zabrúdili niekam do tigrých vzorov, Afrika. No, ty by si sa ani v buši nestratil. Hoci tá bombulka môže sa maskovať za trebár z ľadového medvedia. Nikto ti to neuverí, ale nevadí. Tam je fota, tam je vláči. Takže, priatelia, toto vestu, nevestu, a teraz neviem, je to neves, áno, nevestu vidím, len neviem, aha, to je tá dole, áno, lebo tam menšia tiež nevyzerá úplne, že by nemohla ísť na svadbu. Tá dole je, to je nevesta. Madame, šucha sa vám svadobná sukňa trošku. Dovolíte? Aj. Ja viem, je to prvá svadba, no tak ešte sa v tom nevidím. A tu je žení. Maskot butiku. To je ten Riky, podľa neho sa volá ten módny salón butik Riky. Takže Riky, vítaj. Si oboznámený so zdravotným stavom svojej nastávajúcej. Vážený Riky, berieš si dobrovoľne tú prítomnú. Ako sa volá? Jaj, tak pardon, tak dochádza k takému drobnému problému. Nevesta je Bobik. No ale veď povedzme si otvorene, dnes už tie registrované partnerstvá. Ak to niekomu nevadí, ak sa máte radi a nevadí to vám, priatelia. Takže usmejte sa, svadobná fotografia, nepapaj seno, si pes. Krásne svadobné šaty, takže pokiaľ by ste chceli vydať alebo oženiť. Aha, takže tam bude nevesta. Dobre, ty si len zaskakuješ. Prichádzať tam bude škaredý, ale odchádzať bude určite oveľa krajší. Takže priatelia, svadobným
svadobnými kostýmami sa rozlúčime s butikom Riky a ich módnymi doplnkami. Poprosíme všetkých modelov a modelky, ktoré sú tu prítomné. Je toho naozaj dosť. Senoslama, Senoslama. Žiaľ, máme čerstvo pokosenú lúku. Nechcela sa vyzlieť? No, to sú tie dámy. Zaujmite patričný tvar. Haló, záchranár, fotografie tam. Áno, výborne, ďakujem. Butikové foto, butik Riky, Banská Bystrica, námestie Slobody. Všetky tieto krásne kostýmčeky si môžete zakúpiť tam, ale opakujem, nie len to. Sú tu aj iné modné doplnky, ktoré maličko odlíšia toho vášho miláčika od tých ostatných.